Ahojte. Keď som sa registrovala na tento kurz, tak som prežívala veľmi také ťažké obdobie. Prišla som pocit menej cennosti, nepoužiteľnosti pre tento svet. A registrovala som sa na tento kurz posledný deň, kde som večer o 10 ležala v posteli a som si tak prechádzala telefón a tento kurz na mňa vyskočil. Som rýchlo zobudila muža, počuje tu takýto kurz a veľmi sa mi páči, čo povieš? No a čo, aký kurz, neviem, je toto pravé, myslíš si, že to bude dobré? Som stopla, lebo hneď mi nepovedal, že chod do toho. Idem sa registrovať. Bolo to najlepšie rozhodnutie, najlepšie spontánne rozhodnutie v mojom živote. Každý týždeň tohto kurzu som sa cítila silnejšia, sebavedomejšia. Takže kto váha, určite choďte do toho. Čaute.